Na pestrofarebnej lúke v lese Krasivalo si naša doružová vyspinkaná Lienka Papulienka už zavčas rána sviežej rosičky máčala svoje krídielka, píšiace sa čiernymi bodkami. Náhle nimi zatrepotala tak, že kvietky naokolo začali žmúrkať. Ako to zbadala, na čelo sa jej usadila malá vráska. Vedomá si chybičky, rozťahla nad nimi krídielka ako dva malé vejáriky a snažila sa osušiť ich udivené očká. Och, prepáčte mi, drahé kvietky, toto som vážne nechcela. Slušne sa ospravedlnila a kým sa začala nad nimi vznášať, popriala im krásny deň, ku ktorému pridala úsmev od ucha k uchu. Čo ten úsmev? Aj ten patril nám. Čudovali sa kvetinky. Patril aj vám, ako aj celému lesu Krasivalo. Na úsmev má naša papulienka dôvod, ktorý naisto poteší aj vás. Rozhodla sa na dnes večer usporiadať diskoparty. Ubehlo 31 dní, kedy poprvýkrát uvidela krásu prírody, ktorá jej natoľko učarovala, že by to najradšej všetkým naokolo vykričala. Včerajší deň sa nezastavila. Poletovala lesom, pokým nenatrafila na pestrofarebnú lúku, od ktorej nevedela odtrhnúť rozžiarené očička. Tak, toto je to správne miestečko. Jujujuj, ako stvorené pre moju diskopárty. Vykrikovala od šťastia a vrhla sa do velikánskeho upratovania. Veveričky ju najprv tajne sledovali, no keď ich pekne poprosila o zelené halúsky, nestačila sa čudovať. Ó, ďakujem vám veľmi pekne. Ste naozaj šikovné. Mihalničky tancovali šťastím, keď prštekom ukazovala, kam majú halúsky položiť. Tam jednu, tam dve a zasa jednu. No a stôl na párty o chvíľočku rozvoniaval čerstvou čečinou. Škrupinky z orieškov, na ktorých si veveričky pochutnávali, si odkladala nabok. Dobre vedela, čo s nimi urobí. Porozdeľovala ich podľa veľkosti a poukladala na stôl medzi halúsky. Tie väčšie škrupinky jej poslúžia ako tanieriky a menšie ako kalíšky na kvapôčku pravej medovinky od lesných včielok. No ešte ich aj tak zostalo priveľa. Čo s nimi? Rozmýšľala papulienka, mávajúc nad nimi krídielkami, pokým jej v hlavke nenapadla úchvatná myšlienka. Zostávajúce škrupinky ozdobila kvetinkami a poprosila veveričky, aby ich zavesili na halúsky stromov, ktoré viseli nad stolom. Pokľakla ku zvončeku v tráve, hlasno ním zazvonila a ešte hlasnejšie zakričala. Svetojanské mušky, počujete ma? Boli by ste také milé a prišli by ste zajtra spoločne so súmrakom zasvietiť Lienke Papulienke na večernú párty? No kto by odmietol takéto nočné leháro? Prídeme. Zapišťal jej popri ušku jemné hlásky a za úsmev ďaky pripojili veršík. Svetojanské mušky vlikajú do dielky.
Na večernú disco party nabíjame baterky. Prilečíme, zablikáme, o svetielka sa postaráme. Papulienke narodká, darčeky prinesieme. Večerné osvetlenie mala papulienka vyriešené, za čo nešetrila vďakov. Veľmi pekne vám ďakujem. Môže sa stať, že mesiačik s hviezdičkami prikrie mráčik. No, a tmu ako si nemusím. Tieto slova neminuli uška motýlika, letiaceho nad párty stolom. Ale, ale, pozrime sa na nový prírastok v našom lese krasivalo. Ha, aká milá malá Lienka. V lese je iba 31 dní a už túži po disco party. Takto som naozaj zvedavý, či sa jej to podarí. Držím na tebou ochranné krídla, bodkovaná krásavica. Džavotal si motýlik všade bol, pozerajúca na usmiatú Lienku sediacu uprostred stola. Papulienka neskrývala radosť z vykonanej práce a hoci mala toho v ten deň ešte veľa, veľa na pláne, Mihalničky jej poštekli do spánok. Schúlila sa uprostred stola do škrupinky ako malá princezná a spokojne zaspinkala. Veverička jaja ju uchytila do labiek a odnesla do svojej tajnej skrýše na strome. Nepáčil sa jej vetrík, ktorý začal pofukovať zo severnej strany. A veru, že dobre urobila. V noci sa spustil prudký dáždik a ten, kto sa včas neukryl, mohol na to poriadne doplatiť. To však nebol prípad našej Lienky papulienky. Do ružova vyspinkaná si z výšky skontrolovala vyzdobený stôl, ktorý navštívil nočný dáždik. Slniečko jej pomohlo hrejivými lúčmi a zvyšok ponaprávali bodkované krídelka. Keď bolo všetko tak, ako si to predstavovala, z chuti sa pustila do prípravy všakovakých dobrot. No aby to náhodou neprehnala a neplitvala jedlom, musela sa rozhodnúť, koľko lienok pozve na oslavu. Vedela, že pozvať všetky lienky z lesa naisto nestihne a preto sa rozhodla takto. "31 dní poletujem lesom. 31 lienok usadím za stolom. Pozvem na hostinu bodkované lienky, stanú sa z nás v lese dobré kamarátky. 31 lienok bude spolu tancovať, 31 lienok spoločne si spieva. Počujete, papulienku, milé lienky? Už sa na vás teším. Bude to dobrá párty. Sľubujem." Pokým ozdobovala menovkami stôl, aj sa jej to zdalo smiešne. No keď nad sebou začula mávanie nespokojných lienok, ktoré si na stole nenašli svoju menovku, úsmev kam si odletel. Boli nahnevané a to veru poriadne. Papulienka zostala z lienok riadne zaskočená. Takýto útok neočakávala a v zmetku začala pátrať po vhodnom úkryte. Dúfala, že ho nájde pod lopúchom, no bol to velikánsky omyl. Nožičkami vhúpla rovno do mláky, ktorá tam zostala po nočnom vystrajaní lesnej búrky a začala sa do nej prepadať. Zatrepotala krídelkami a snažila sa z bahna vyslobodiť. No darmo. Krídelkami došpiechanými od blata nedokázala ani len pohnúť. "Pomôžte mi, prosím vás! Počuje ma niekto? Prosím, prosím, pomôžte mi!" Kričala zo všetkých síl. No darmo. Nepozvané lienky už dávno odleteli za svojou prácou a po rozmaznanej lienke papulienke, ako ju nazvali, ďalej nepátrali. Až na lienku trúbilku, ktorej zostalo ľúto papulienky a preto sa rozhodla vrátiť na lúku. No darmo ju hľadala na stole aj pod stolom. Lienka sa kamsi vytratila. Trúbilku chytila panika a začala vykrikovať lesom. Tru, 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 tru.
hľadá sa Lienka Papulienka. Kto ju videl, nech dá signál. Je ešte malinká, o lese nič nevie. Ak ju niekto stretol, nech sa nám rýchlo ozve. Lietala krížom, krážom ako pojašená, keď nakoniec začula prosiaci sa hlások z podlopúcha. Som pod lopúchom, sestrička Trúbilka. Bahno mi pohlcuje krídelka. Prosím ťa, pomôž mi. Viem, že som sa nezachovala správne. Odkáž svojim sestričkám, že mi je to ľúto. Keď Trúbilka uvidela, čo sa s Papulienkou deje, začala lesom robiť ešte väčšiu paniku. Motýlik všade bol, kade lietaš? Tru-turu-tu-tu, počuje ma niekto? Potrebujem pomoc. Tru-turu-tu-tu. Ale čo je, kto by už len nepočul to tvoje vytrubovanie na celý les? Deje sa niečo? Deje, veru, že sa deje, motýlik všade bol. Lienku Papulienku o chvíľku pohutí bahno. Nezostáva nám veľa času. Tak si láskavo odpustí uštipačné poznámky. A čo vaše nabrúsené jazyčky počas rána? Tušil som, že to takto dáko môže dopadnúť. Neviete, kedy skončiť. Rád jej pomôžem. No tvoje sestričky by mali vidieť, čo zapríčinili. Motýlik všade bol v pravú chvíľku priletel k nešťastnej Lienke a pomocou trávy jej pomohol na suchú zem. No nezostal sám. O chvíľočku priletelo na čistinku k vystrašenej Lienke na stovky bodkovaných sestriček, aby ju upokojili. Slová vďaky z jej úst nemali konca. Motýlik všade bol, slzičky smútku aj šťastia padajúce sa z jej očiek nechal tiecť do belasého zvončeka. Lienke Papulienke poumýval nimi zablatené krídelka. Ale neplač, Lienka. No veď, možno budeš mať na miesto bodiek hviezdičky. Nežartuj, motýlik. Viem, že je to všetko iba moja chyba. Veľmi pekne ti ďakujem. Aj vám, milé Lienky. Ako náhle ste započuli, čo sa mi stalo, aj prácu ste hodili bokom, len aby ste ma zachránili. Dovolte mi napraviť chybu. A príjmite moje pozvanie na dnešnú večernú diskopárty. Nikdy nie je neskoro, milá Papulienka, na nápravu chyby. Nehneváme sa na teba. Ešte zo pár dní potrvá, kým pochopíš našu prácu. Pre les, no aj záhradky, sú Lienky veľmi dôležité. Na voškách si radi spoločne pochutnáme, veď sme Lienky bodkované, ktoré milujú zdravú prírodu. Koniec dobrý, všetko dobré. A tak to nebolo inak ani na pestrofarebnej lúke v lese krásivalo. Kým sa na oblohe objavil mesiačik, stôl sa len tak hemžil Lienkami, nad ktorými držal ochranné krídla, motýlik všade bol. Bola to parádna Lienko párty. Takú lesveru nezažil. Tancovalo sa do samučkého rána, pokým ich slniečko nepošteklilo svojimi lúčmi, ktorými sa najviac zo všetkého potešila sova Machuľa, ktorá celú nočnú show sledovala zo svojho konára. Úhú, milé Lienky, aj motýlik všade bol. Bola to naozaj nádherná noc. Ďakujem vám všetkým. No slniečko nás už čekli svojimi lúčmi, tak mohli by ste si ísť na chvíľku pospinkať. Klipkajú mi okále. Uhú, dobrú noc. Dobrú noc aj vám, milé deti. Dobrú noc. Som krasivko, milé deti, ktorý sa vždy na vás teší. Šup, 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 odmerím kúk, dobrú noc prajem na diaľku. Dobrú noc prajem na diaľku.
Thank you.